ide Peťa vyťahnuť, dobre? Dobre. No čo je? Chlapče, ale bez uzavierky, hej. No ja. Toto boli pekné zábery teraz. Čo? Toto boli pekné zábery. Toto... Dobre som stál. A teraz si zaháknem Peťa, ešte s Peťom to prejde. Daj tak. To by bolo dobre, to by bolo... Peťo, nastup! Nastup. Zahatne ti láno. Hej, ja tam nevidím dozadu. Aj? Podsúvaj.